Vítam vás opäť pri našom ďalšom teste. Dnes tu máme opäť krásneho Francúza a je to Peugeot 5008 GT Line. Je to ročník 2019, 2 liter, 130 kW. Najazdených to má 89 000, tak poďte sa s nami pozrieť, ako vyzerá. Ideme sa teda previesť s Peugeotom 5008 s 2-litrovým dieselovým motorom, čiže 2 liter HDI. Ja toto auto už poznám, mal som ho niekoľkokrát na test ako nové, nie ako jazdené. Je to praktické auto s obrovským 780 litrovým batožinovým priestorom. Vzadu sa nachádzajú 3 samostatné sedadlá, ktoré sa dajú aj posúvať dopredu a dozadu. Celkovo to auto je praktické. Jazdí sa s ním celkom dobre, nie v ponuke 4x4, je tu iba systém All Grip, ktorý ako keby nahrádza systém 4x4. Dušan, tak povedz teda ty niečo z technického hľadiska, či sú kazové tieto motory, ako sú na tom tie, ľudia hovoria, že Francúzi nejsú dobrí, ja mám iný názor síce na to. Každá automobilka má nejaké chyby a takisto nemá chyby aj Peugeot. Ale u týchto 2 litrov nepočul som nič vážne. Motor ide krásne, má to najazdených 89 000. Motor nebucha, je tichučký, čo sa týka diesla. Prevodovka funguje úplne úžasne. Aj ten pocit, jazdíme na 18-kách hliníkových diskoch, takže tá cesta plynie v pohode, si myslím. Takže za mňa super veľké rodinné auto. Taktiež u tých Peugeotov samozrejme nie sú, nechcem povedať, že nejako extra kazové, ale klasika u dieselu, turbo, DPF-ko, streky. Určite odporúčame vždy pri takýchto vozidlách, ale aj všeobecne pri každom nájsť si vozidlo s nejakou overenou servisnou históriou, ktoré bolo pravidelne servisované. Ak je možnosť, určite by som sa vyhol nejakým longlifeovým servisom. Tie longlifey, Dušan, asi tiež neprospievajú motoru, potom sa karbonizuje a tak ďalej. Čo ma veľmi prekvapilo, prekvapilo, keď som sadol prvýkrát do tohto auta, krásna palubovka. Nie je nejaká lacná umelenina alebo niečo, je to krásna palubovka, takže ani po čase vám nemôže sa stať, že sa vám začne nejak deformovať alebo začne pracovať, že vám to bude škripať. Volant tiež super na dotyk, maličký, to auto nemám čo vytknúť, takže jazdím iba druhý deň na ňom, ale zamiloval som sa do ňom. Z môjho pohľadu k tejto jazdenke, s tým, že jazdím každý týždeň s novými autami alebo zánovnými, ktoré majú do nejakých max 5-10 000 km, tak aj pri mojom aute, keď niečo vybruje, tak už som nervózny alebo počujem a tak ďalej, som háklivý na auta. Tu nič nehučí, jedine keď ideme po nekvalitnom asfalte, tak mi tu vadí hluk od zadnej nápravy. Teraz to napríklad počujeme také, ale to je jednoducho zapričinené pneumatikami. Ja keby toto vozidlo kúpim, rozhodne si to vymením pneumatiky, lebo ten zvuk mi leze na nervy. Neviem, či ty to počuješ, Dušan? Ani na mojich autách častokrát nepočuješ nejaké veci? Sú to pneumatiky, takže hovorím, je to jazdenka, nie sú to nové. Cena aká tu je? Tuším 24 800. Uvidíš samé na záberoch, že to auto vyzerá pekne, je zachovalé, nič tu nebúcha, dokonca aj tie plasty, celkovo tie materiály, nič tu, aj keď prejdeme cez nerovnosti, nič tu nevrže, jednoducho je to stále pevné aj po tých 5 rokoch a skoro 90 000 kilometroch. Prevodovka radí taktiež super, takže ak zháňaš praktické rodinné auto, jazdené, pretože nechceš z nejakého dôvodu si kúpiť nové, tak toto vozidlo nájdeš v ponuke CarPlay.sk, čiže Autobazar CarPlay, tuto nájdeš popisok. No a ak už toto auto nebude, alebo nájdeš si nejaké iné a zháňaš teda Peugeot 5008, rozhodne by som sa nebal do toho. Ja mám taktiež od Francúzov, od Peugeotu 9-miestnu verziu. Je to Toyota ProAce Verso, ale teda je to v podstate Peugeot Rifter sa dá nazvať, je tam 110 kW diesel 2-litrový a to auto má 115 000 km, 50 000 intervaly výmeny oleja.
a jedine čo tam trebalo, tak začalo chybnúť rozmrazovanie AdBluečka, tak som dal iba prepaliť software a to auto stále funguje. Mám 115 000 km a teraz sa mi blíži tretia výmena oleja. Čo by som musel ešte pochváliť, toto auto si môže kúpiť aj mladý chlapec, lebo prístrojová doska ponúka viac ako, tuším, 4 nastavenia, kde si môžete preklikať a sa vám zmení prístrojová doska na športovú. Je tam iný dizajn, takže je si z čoho vybrať. Je tu tlačítko aj šport, takže dá sa aj vyblázniť na tom aute. Aj keď je veľké, mohutné, ale splní očakávanie aj náročných, aj rodinných typov. Čo ma veľmi zarazilo, také netradičné, pri tomto nastavení prístrojovej dosky mi tu ukazuje otačkomer, keď si všimol, a je opačne, ide zľava do práva, nie, správa do ľava, čo je také netypické, aspoň ja som sa nestretol s viacerými aut, ktoré to má. Tuším Alfa Romeo, že by to, alebo nejaké talianské auto má, neviem si teraz presne spomenúť, ale nejaké športové talianske, alebo tak. Napíš do komentárov, ktoré auto má otačkomer v protismere hodinových ručičiek. Čiže idú budíky proti sebe, nie spoločne. Je to také zvláštne, aspoň z môjho, ako sadol a som pozeral, že je to také. Ale ináč musím pochváliť Francúzov, opäť kvalitné sedačky, je to prešívaná kombinácia koža, latka, takže super za mňa, pohodlné, nemám čo vytknúť. Ideme niekde na dovolenku? Môžeme, s týmto autom úplne v pohode. Na záver by som chcel povedať, Dušan, aj všetci budú súhlasiť, že vždy, keď idete kupovať všeobecne jazdené auto, vždy si zober niekoho so sebou, aby tam neboli nejaké tie pocity, emócie, že som zamilovaný a to auto chcem, aby tam bol ten triezvy rozum. Snaž sa vždy kúpiť auto s nejakou servisnou históriou. Dneska už neplatí, že musí to byť urobené v autorizovanom servise. Dovolím si povedať, že niektoré servisy a mechanici dokážu odviesť kus lepšiu robotu ako samotný autorizovaný servis. Nemusí to byť samozrejme pravidlo, takže vždy servisované auta, pokiaľ kupuješ od známych, samozrejme, tak tam tá servisná história možno nebude, už nejaká dôvera tam musí byť. Rozhodne by som nekupoval jazdené auto bez servisnej histórie a celkovo bez nejakej histórie, pretože každé jazdené auto, aj nové auto, je mačka vo vreci a bez histórie to je obrovská mačka vo vreci. V prípade, ak sa vám táto 5008 zapáčila a chceli by ste o nej vedieť viacej, kľudne nám tiež napíšte pod toto video alebo pod inzerát. My vám zodpovieme alebo urobíme ešte bližšie videá, detailnejšie. Takže kľudne, keď budete mať od toto auto záujem, stačí iba napísať. Sme tu pre vás. Ahojte. Čaute.